Ahojte, moje meno je Karol Ryšavý, živím sa ako MMA zápasník a prišiel som vám odpovedať na vaše otázky. Ako si sa k tejto práci dostal? Tak ja som sa vlastne k MMA dostal tak, že som robieval v Rakúsku v pekárni a už ma nebavil môj život a chcel som začať nejaké bojové športy, keďže od malička som bol športovec a hral som futbal. A videl som na Facebooku, že otvárajú v Trnave Spartacus Fight Gym a to bola taká jedinečná príležitosť si to vyskúšať a vlastne odtedy som tam od prvého tréningu do dnešného dňa každý deň a už to je vlastne môj domov. Vedel by si sa uživiť čisto zápasením bez sponzorov? Tak myslím si, že bohužiaľ na našej scéne to není možné, keďže naozaj tá príprava je náročná aj finančne a bez sponzorov by som to určite nemohol robiť tak, ako to robím. Máš s niekým otvorený beef? A nemám, naozaj nemám. Ja si myslím, že nepatrím medzi tých zápasníkov, ktorí potrebujú takéto nejaké veci na doťahovanie a na urážanie a podobne, takže myslím si, aspoň ja nemám, keď niekto voči mne má, tak tu som. Kto je tvoj MMA vzor? Tak môj MMA vzor je samozrejme môj tréner a veľmi dobrý kamarát Attila Vek a Conor McGregor. Koľko si vieš za jeden zápas zarobiť? Ja si myslím, že už nejaký takýto známejší zápasník alebo už starší si vie na našej scéne zarobiť do nejakých 3000 až do 8000 za jeden zápas a tomu vlastne potom aj kryje ďalšiu prípravu. Je podľa teba trash talk v MMA potrebný? Ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že áno, aj keď sám som není zastanca toho, ale naozaj si môžeme všimnúť, že každý jeden zápas, ktorý je vyhrotený trash talkom, tak tých ľudí oveľa viac zaujíma ako ten, keď sú tí zápasníci aj kvalitnejší a lepší výkon predvedú, ale sú skromní a pokorní a naozaj nemajú to nutkanie do seba rýpať, že tých ľudí nezaujíma až natoľko tých lajíkov, ich zápas, ako ten, keď naozaj sa pourážajú na tom internete a narobia z toho bizarnosť a tých ľudí zaujíma vlastne to v novej dobe. Ale čo sa týka nejakých športovcov a ľudí, ktorí tento šport robia, tak si myslím, že oni to tak nevnímajú, ale väčšina ľudí nerobí tento šport, čo tomu fandí, takže si myslím, že je to potrebné, aj keď som ja toho zastanca není. Tak určite si myslím, že je niečo hrané, ale veľa vecí z toho ani není hraných naozaj. A ja si myslím, že sa to aj dá vycítiť alebo z toho trash talku, že čo je hrané vlastne a čo není hrané, že naozaj sa to podľa mňa dá aj laickým okom vidieť. Či mám nejakú vtipnú story zo zápasu? Keď som mal zápas s Dohnalom, tak som vlastne bol na mne a zo spodu som mu hovoril, že radšej by sme mohli spolu na pivo a nie sa tu biť. No a on mi to vtedy hovoril, že to akože mu tak psychicky vtedy uškodilo, tak neviem, či je to pravda, no ale ja som takéto použil, alebo také som povedal. Je zápas, na ktorý doteraz spomínaš? Asi keď som vyhral výzvu, ten titul, že som dvihol vlastne opasok nad hlavu v O2 aréne, alebo keď som po dvoch prehrách sa vrátil s Matejom Kuzníkom na škrtenie, alebo takéto zápasy, ale ja dokonca dobre raz spomínam aj na zápas s Mirom Štrbákom, tam som bohužiaľ prehral 2-1 na body, ale naozaj, že som ho akože obdivoval, keď som ešte nerobil tento šport a potom sa mi s ním podarilo veľmi krásny zápas urobiť, že som dokonca skoro vyhral, takže aj na ten zápas dobre spomínam. Na každý jeden zápas spomínam pekne. Čím by si bol, keby sa nevenuješ MMA? Tak to je ťažko zodpovedať na túto otázku, lebo naozaj nevieme, čo by nám život doniesol do cesty, ale vyučil som sa ako vodoinštalatér a možno by som robil vodu, plyn, kúrenie. Koľko si mal zlomenín a úrazov? Fúha, vieš čo, zlomenín a úrazov. No však hovorím, najhorší som mal teraz tú sánku. Mal som zdeformované rebra, niekoľkokrát nakopnuté rebra, a nohy nakopnuté, ruky povypáčané, ale neviem to spočítať presne, naozaj. Že každú prípravu vlastne máme niečo nové, ale to je každý jeden zápasník, lebo fakt, že do seba bijeme dennodenne, takže sme si na to zvykli a nemôžem povedať, nedá sa to spočítať. S kým je tvoj sen sa pobiť? Ak ťa zaujímajú odpovede na ďalšie otázky, celú verziu videa nájdeš zadarmo na našom webe. Link je v popise. Ďakujem za vaše otázky. Za chvíľku ma čaká zápas. Tí, ktorí ma máte radi, ma môžete podporiť, môžete kliknúť na môj Instagram a sledujte Refresher, články a vidíme sa v klietke. Kým!